Pome. Ide, Vytvoriť nejaké klipiky. A pozeraj si to po každej hre, či ti to stále ide. Pre istotu. No hlavne, keby mi to náhodou ešte seklo, hej. Ale ten stream napríklad teraz beží úplne v pohode, to nechápem. Že aj tá kvalita vyzerá v pohode, aj tá kvalita. No tak teraz nemáš latency. To čo som dal, jak som ho fejkoval. Bacha, nie. Máš? Dobrá, pekný flick. Redirect? Jaký redirect? No a to je piči. No není. Poď, máš? Dobrá. To nemyslím, máš. Pekne je tam? Je tam. Pekne. To bol najhorší gol v mojej histórii. Piči. Nie, však dobre to je, dobre to je. V kariére. Akože je to celkom pomalé, hej, ale dobre. Hlavné je, že mi to nedáva také intenzívne tie, tú laktózu vytrbanú. Poď, pas. Nej som tam, sorry. Tak nič. Ježi, ja kde som, boha. Sorry, som ti ujebal nitro. Teda boost. Nitro, však to bol aj kóde nitro, mne to je jedno. O, to jak som zobral. Pekne. Mám že 16 boostu, hej. Neraz hovoriť boost, raz nitro, ty kokot. To ti jebe to, jak som, Ja teraz kámo tak seujem, čo ti dáva. True. Pekne? Poď. No, to som dostal. Ty si za mnou. Prečo si za mnou? Lebo som videl, že tam ide typek, vieš, tak. Ja že pre istotu pôjdem. Teraz poď. Ja som... Dobre, k bráne. Ajajaj. Ojojoj. Dobre. Je tam. Je tam. Pekná. Aj. Okej, to som... Oh, what a save. Je tam, pekný to bol. Ten bol dobrý. Na začiatku klipuj hociakú blbosť, však aby sa ti viac obrazoval ľuďom tie klipy, ne? Hej. No to môžeš už iba také lepšie dávať. Yes. Potrebujem nejako nabejtovať, vieš, ľudí. Dobre, Peťo. No nevedel, že či ide oproti. Som mu sa dostral, neviem. Joj. Laktóza do piče, jemná. Čo si tak blízko? Ja neviem, kde som vôbec, kámo. No že neviem, čo sa deje, ty Ne, dobre, zobral som boost. Nie, ide, bacha. Dobre, super. Ideš. Dobrá. Sorry, tam nejsom. Tak tam neviem, jak by si tak rýchlo bol. Ježiš, brvno! Pič, ja som ho nevidel pred sebou. Kurva. Ešte vlastný gol si dám do piče. To čo je, nejaký Shark for life? Dobre, nešiel som teraz speedflip, neviem prečo, ale... Dal som lepší kickov, keby som urobil speedflip. Ojojoj! Ja sa ich snažím prekryť všetkým možným, ale on to niekedy proste nejde. Dobre. Ja už keby tam idem, tak do teba bumpnem, kámo.
Ale že úplne, pozeraj. Niekto mi preletel cez obrazovku, ale neviem. Kto si bol ty? Však hovorím, že som ťa skoro nabral, ale som dal backflip. Sorry. Som najal boost, ja nestiel som. Toto je... Ja som bol úplne vzadu, ja som proste úplne preletel, zbytočne. Poď! Mal svoj pas. Joj! Ó, double tap, čo si? Nice. To som presne chcel urobiť. Ja som si ho už druhého typka som si dal v tejto hre, obidvoch som si už takto obišiel. No ak by toto nebol gól, ja by som sa prisám, že išiel. Však ale to si chcel double tap však. Dobrý save. Yes, yes. Daj to do Rici. Ó! Dobrý. Little redirect. Ale dobrý. Nie, som preletel úplne. Ježiš, mne sa šmykla ruka z páčky. Nezašmykloš. Keď to bol dobre. Dobre. To sa lepšie dať asi nedalo. Poď, ide ti. Hej, vidím. Má. Dobre, som ťa asi pomýlil, jak tak vidím. Ale to pohode, lebo však kebyže to vystrelí, tak by som to mal. A dobre som ti toto... O, poď, oponent! Aj, škoda. Ten typek dal tyčku. Joj. Kam my ich tu úplne ideme, ničiť. Joj, bacha, ide už. Dobre, mám. Aj. Tyjo. Á. Psycho? Ó! Kurva. Poď, dobre. Kamo, dobre. Viac. Psycho. Prisahám, že som to hitol v tom tým psycho. Ja som to videl, len tam boli tipsy a ty si to bol taký úplne jemný dotyk, fakt, že jemný. Dobre. Preč. Oni nevedia robiť čo robiť s takýmito... Aha, sorry. Oni nevedia čo robiť s takýmito loptami proste. Som ho bumpol akurát tak a dal som preč loptu. To sú dementi. Poď hore. Nemôžem, nemám boost, sorry. Tak ja idem. A mám zase laktózu, čak bacha na to. Idem dozadu, hej. Ty kokos, kde som? Joj. Aha. Mám 882 už, no. Ja mám všetky. Čo? Presne to, čo si videl, sa stalo. Obaja prepadli, joj. Nie, Pečo, ty si ma ojebal! Ty si ma ojebal, Braško. Pozeraj. Kamo, Aha, no. Nie. Nekamo, zase, overtime, ak pôjde, to nemôžeme dojebať. Teraz ideme vyhrať overtime. Konečne už. bude. Bude, poď. Iba to drbni hore. Dobre, to stačí. Dobre. Idem, hej. Idem obaja. Idem. Chod ty iba. Ide lopta, bacha. Presne preto to som úplne tam nechcel ísť. Hej. Počkaj. Skús. Som fejkol, poď. Ja som úplne vyhodil, daj to tam. Poď! Nevedme sere to, čo som tam jačal, kamo to proste... Vedel by si mi to keď tak poslať? To ti môžem ukázať. Vedel by si mi to keď tak poslať? Aha, traja ma sledujú zrazu. Lebo fakt, že to má sere najviac, vieš, lebo to bolo... Z toho mohli byť reálne... Joj, do pi... Čo robím? Ja mám full boost a nič neurobím s ním, do riči. Ja to isté. Oj, pekne. Poď. No čo urobia? Zdenko, bracho. Neporobíte Zdenko. Zdeno? To je Zdeno? Ne, ale taký podobný Zdenko. Jaj. Taký Zdenko, keby behol v Taliansku.
Jaj. Poď. Čakaj. Čiže daj taký touch. Som sa udržal. Som sa dal, že ťa trafím. Som sa udržal vo vzduchu, pozeraj, ja som sa tam, lebo ja som tam padal, ja som chcel spomaliť, vieš, ja som tam padal, vieš, že by som ťa zblokoval, som musel dať príklad. Ináč mal tú moju strelku, keby, že to... No však to je epic save. Dobre, díky, mám boost. Dobre. Bumpol som typka jedného, hej. Nevadí. Nečakal si až tak. To bol taký náš škorpiona. Bacha, ide ti spreju typek potom. Dobrá? Poď. Vysunul som ťa jak nič. Dobre. Oj. Aj, sorry. Moja zla. Joj. Sorry, som ti mal. Ty kokos, vôbec. To sacrificeol predtým. Kamo, to čo som dal? To máš klip. Yes. Gratulujem. Moje favorit, kámo, čo ti drbe. Vystaviť na stenku doma, že Filipko's first Twitch clip. Kokot, prestaň. Nie! Idem. Aha. Ešte tam si nevadí. Ježiš, to kam som dal? Oj. Ježiš, nie. Nie. Dobrá, Peter. OK. Sorry. Dobre. To chcem dať do ryti. Dobre, tak dal som to do riti pre teba. Dobre. Poď, máš tam. Joj, škoda. Som veľmi zle trafil. Teda až netrafil. Chodom. Joj, som to veľmi zle netrafil. Pekne druhého. To som dosral. Čo cúvam? Ale dobre. Čo? Kokos, to nechcel trafiť. Choď mu proti. Tak to neviem, či by som mal. Nie, škoda. Nice. Pekne. Nice. Pekne. Dobre. Ich typek má ping 300, kamo, toto musíme využiť. On má ping 500, poď. Laktozu. Tomu ver, bráško. Nej. On má ping 400, kamo, skoro. Poď, to máš. Ktorý? To je ten lepší, to je ten zelený, jo. Ale bacha, neselnuť to. Yes. Poď. Nechytil ti to. Bacha, dobre, už je lepšie na tom, bacha. Už sa mu to naprava. Hej. Už máme 76, akože stále mu to seka, hej, ale... 300, má 300, poď. Nice. Tam. Dobre. Som Division 4! Woo! Dobre, ja si chcem konečne opraviť tí chujobní, ktorí idú za mnou, keď idem rýchlo. Lebo to vyzerá odporne. Go Explosion túto určite. A necháme Dominusa, však s ním sa mi teraz celkom darilo. Pas! Nedám pas, lebo typek ma bumpol úplne, že do chuj. Ale... Čo sa stalo? Ja som prepadol. Úplne. Nereagoval kontroler vôbec. Som proste len double jumpol. Jažiš, tak som ho trafil. Tak je šťastný. Je to tak. MP4 radosť.
Rado z MP4. Čo robíš, Peťo? Čo si zrobil? Už to ide pohľad, len to ide tak akože pomalšie, ale tak akože to akože teraz že absolútne netrápi, hej. Joj, to som dosral, nevadí. Bacha, ide spredu aj ďalší. To si nebol ty. Ne. Či to nehalo tú loptu a to bol Enemak. Jaj. Že púšťam. Je tam, poď. To je debil. To je debil. Dement. Ideš. Čo sa mu honilo hlavou, keď toto spravil? Čo to Blood urobil? Čo to bludil? Fúha. Skús, pas. Vôbec som nevedel, či to ide do brány. Chcel som to pustiť, ale som sa na to vykašľal a išiel som do toho. Ja som si to už púšťal, ne? A ty tak išiel. Dobre, že si do toho išiel. Dobre. Ukazovali mi to, že typek levitoval, hej? Levitating. Dobre, som to aspoň dal preč, lebo keby ma to skočilo, tak to je v riti. Berem im všetky boosty, berem. Dobre, dal som to hore. Pobral všetky 3 boosty. Typci nemajú nič. Pasujem ti to. Som mal dať radšej half flip do riči. Ja... Nevieš half flip? No... Niekedy. Není až tak ťažký, keď už ho robíš často. No ja ho robím, akože... Robival som ho často, ale... Vždycky som to failol, tak som sa na to vyjebal. Tiež to takedy strašne doserem, ale tak... Robím. Ale teraz som to mal robiť, no. Takže tu si to vyslovene pýtal, aby som to urobil. Dobre, drbni to hore, typek. Bacha, ja tam nejsem. Ani ja. Dal som bump. No, tak nič. Mňa to úplne na milimeter obletilo, kámo. Fakt to som nevedel, jak typek ma do toho bumpol, takže ešte že... Dobre. Je tam! Vykel! To odkiaľ vyšlo? Je tam. Ideš. Poď, Blood. Máš. Koľko KPH to bude? To bude takých 110. To je tak 90. To je... Bol som bližšie, už je dobre, už je v pohode, už sa to okudnilo zase. Už môžem zase prime byť. Do piče, no, ja by som mal trafať takéto lot. Dobre, ale čakaj, on je dement, kľude. Ojojoj! Bacha, to pôjde hore. Skúsim to tam ešte dať, tak najdám. Poď, máš! Pekná! Jo, ešte jedna! Áno! To je ona. No, to len kúkal. Do piče. Nie! Čo si tam backflipoval? Lebo on to chcel dávať tam, ale on
to tak na hovno sa proste natočil, že on že haha fake zrazu, vieš. To prísam, že to nechcel typek. To nechcel ani za hovno. Máš tam? Nemáš? Aha. Nejdem po to ešte. Teraz. To si nechcel, kámo. To si fakt nechcel. Však ja som strieľal. Jasne. Ešte ne. A už že áno. Však ale to išlo na mňa, tak som to vypálil. Kámo, inak akože, keď sa pozrieš na scoreboard, tak inak vieš, vidíš, jak ma moc ťaháš? Tu double hat-trick už mám. Však ale ja som retired diamond, čo chceš? Ty si taký oný. Ja sa musím dostať do formy ešte. Nevidím nič. Nechaj. Čo? Tak ne no. Inč? Hej, ale nevyšlo, nie! Vyhrávame len o gol, bracho. Ale ja som to filoval, no, do piče. Bum. Ježi, na tejto krásnej najnovšej aréne. Či nie, to není ona. Nie, to je iná. To je tá Koloseum. To není tá najnovšia. Ideš. To není tá Koloseum. Laktoza hneď na začiatku zápasu. Ja to milujem. Tak keď ideš hrať futbal, ale treba ti srať. Dobre, však keď si tam flipoval, tak uvidíme čo bude robiť, keď bude prehrávať. To som fakt zvedavý. Asi flipuje. Však ten typek, čo nám dal gól, si nevidel, že tam proste robil flip? Že akože aby nás ponížil? Ja na kick-off flipoval, tak dopredu. Cigáň. Hej, však ale predtým, jak nám dal gól, vieš, tak sa tam akože otočil, aby nás akože ponížil, ty kokos. Mám 900 ping, kurva! Mám 900 ping, čiže nezaručujem ti, že trafím tú loptu. Ne. Ja som to mohol dať až... Ja už som myslel, že je oproti typek. Nice. Som mohol dať góla. Tak on nič nevie spraviť reálne, ten chudák. Hopa! To je tam. Nie! My nedáme gól, bracho, my sme krsnutí túto hru asi. To je v riti. Ja som to proste netrafil. Hej, dáme. Pampol som ho! Kámo. Keď som nemal. Klikni ho, teraz ti ide. Joj, nemal som loptu na sebe, sorry. Ale to kebyže flikneš, tak on to nemá. To strašne rýchlo vylietava, ja nechápem, jak to robí. Dobre, ja som mu to tak posunul, vieš, na zakončenie akurát. Poď, máš 1 na 1, to dáš. Ty čakal, ja som to videl. Bacha, ten ide, ten pôjde. Ide typek. Poď, daj to hore. Dobrá, ešte. Dobrá, je tam. To livli. Vidím, no. Laktozovú variáciu a vysokú laktózu. Participient. Čo bude? Čo mám teraz ja robiť akože? Si bol u toho typka na videu? U jakého? Neviem, však máš popisok. Sadles to je henten, oný podľa mňa ten čo hrá Rocket League. Capek, ne? Neviem. Aha! Čo máš ako ten popisok pod menom? Kde? Však pod menom máš popisok. V Rocket League. Mám tu 2v2 cesta do Diamondu. Ale v Rocket League, hre. V tabulke. Jaj? Aha. Čo ja tam mám, že Season 17 Diamond Tournament winner. Jaj? No a čo s tým? A ty tam máš ten Sunlight, že ty si bol v jeho videu? Keď tam máš participient. Neviem. Čo o tom neviem? O tom neviem nič. Ja ani neviem, o kom hovoríš, vieš, to je to. Sunless, to je taký typek, čo natáča Rocket League anglicky. Neviem, či ten popisok si nedostal len za to, že si bol v jeho videu alebo dačo. Ja neviem, lebo ja som, neviem, mne to dalo akože free, alebo nie, ja som otvoril hru a mne to proste došlo, že som to dostal. Tak možno to bolo pre všetkých, neviem. Dosť dlho som to nehral. Ale to není tak starý.
Prvno. Nice. Bacha. Ja som im to nahral, že? Ja som ti chcel dať XPčka, len vieš, to ty len nevieš, vieš. Skrytý plán. Díky, však ja ich potrebujem na ten quest. Pohode. Pekne, poď. Dobre. Žiadny double tapy, vôbec. Tyjo. OK. Vôbec nič. No toto už možno niečo. Kokos. Dobre, dobre. Veď tam. Čo? Čo to bolo? What the fuck? Ja som to opäť zle trafil, ja som to tam chcel dať, ale som to tak na hovno trafil, kámo. Ježiš, Toriči. Čo robím? Čo som urobil? Čo to bludil? Ty si mal ísť, braško? Trošku som pomalšie išiel. Si sa pozabudol? Aha. Ty debil. Nie. No, tak som si o tom dal. Musíme dávať openety. Čak, ale celkom som ich dneska dával, neviem, či som ma nejaký myslel. Neviem tiež, že ti si nejaký mysel. Možno tak jeden, ale dal som tak 5. Pár si ich, že skoro mysel. Hej. Dobre, skoro sa neráta. Tyjo. Vôbec. Dobre, už to pohode. 132? Hej. Do p***e. Dobre, nič. Pacha, po direkt. Pasujem. Nej som tam, ale tak daj gol. Nedám gol, vieš čo. Nevadí. Som si vlastný. Ne. Ideme do Nemôžem dať 0 sekúnd gol, to odmietam. Ja počkaj ešte 1 sekúnda do konca. Hej, ideme. Necho na kikov. Daj fake. Mal si to fakenúť. No on to drží. Dobre, a daj gol. Ale bol by. Hej, bol by. Ježiš. A s Dominusom to celkom ide, náhodou, asi ho nechám. Či? Ahaj si ho, kľudne. To je môj favorite auto, hej, čiže. Fú. A má menom pekný Nechyba, že... diesel. Nechyba buď 2 výhry, alebo 500 bodov. Čiže... 450 bodov sa na túto hru dám. Ak budeme kopať penáltu, necháš mi ju? Presne, že boli v Rocket League penálty. Čo, však to by bolo celkom sranda. Ale to by musel, ale nie že penalty, ale že 1 na 1, vieš akože. Na jazdy, hej, na jazdy, ako v hokeji. A že nemohol by si ísť na stenu, proste musel by si byť dole na zemi. Lebo proste to nemôžeš. Vieš, to by každý urobil do... To by každý urobil do piče pinč, ne? Hej, za demo tomu ver. Že bump je taký, že OK, ale nemôžeš mu dať demo. Normálne dáme reformu dolné. Za 3 dema. Hej, joj. Tak... Normálne revolúcia v Rocket League pravidlách. To je nejaká temná aréna. Tak spooky scary, vieš. Daj to hore. Joj. To sa v toho trošku zamotal, sorry. Dal som mu demo, no. Trošku. Penalty? Budú mať penáltu ešte 2 dema. Dám ti pás.
Nej som tam, sorry. Tu stragujem s tým zobrať boost, kurva. Som fejkoval asi aj jeho. Aj, som preletel. Jak mu to prešlo? Dobrá? Poďku. Dobre. Dám to do kraja, lebo nemám boost. Poď, poď. Nemám boost. Škoda. Ja už som asi minútu bez boostu, kamo. No, minútu, pol minútu, kámo. Dobre, to som absolútne neprečítal. Oj, pekne. Tak to bolo to, čo som spravil. Ja nejsem Dobre. Garnačo. Dobre, pekný save. To mi dalo tak 5 sekúnd po sebe, ale... Tie points. Joj. Díky. No, ešte potrebujem tak 300 bodov, no neviem, či to dám. Bod mi zase niečo promuje. Hraj ty radšej, vítaj. Dobre. Treba dorovnať. Viem, vidím. To nikto nejde. Oj, Je tam. však vidíš to. Ako taký goofy, ale díky kámo, 100 bodíkov. Pohode. Goofy, Ja viem. Rešpekt. Ale jaká strela! Ale rešpekt. Je to tak. Ten rešpekt moment in football. On prečo do mňa proste nenadrbal? On keby mi dal demo alebo ma bumpne, tak má úplne čistú loptu, to je debil. No to sa ti mal vypapať, že? Ja potrebujem tie bodíky. Poď. Som to sral. Sorry. Chod si chytať ty, dobre, keď chceš bodíky. Máš, sorry. Prvno a typek mi to dá proste do vinkla. Ty kokos. Čo ti dáva? Nevadí. Sám, v kľude. Nejde v kľude. Dobre, tak gól. Oj! No, bomba. Aj, sorry. Ani som ho nebumpol, okej. Si tam sám na nich, braško, mám už 0 boostu. No, Opa! daj go. Ale bol som úplne vykotený. Ale pekne som fejkol. Poď na pas. To corner, bro! To si tam, že ulízal všetky tyčky. Hore. Lízal všetky tyčky, kámo, ty si... Chýba mi ešte 100 bodov, bracho. 100 bodov. To sú 2 asisty alebo 1 gól, to je v pohode. Ja ti vyžerem gól na budúce, ak by som mal príležitosť. Ok. Ale Tam nie, máš, a možno tam. aj hej. Poď, ty debil! Nejsem tam. Alebo Poď. idem. Tu máš, no! Daj ho! Díky kámo. Takýto asisti dám na zápase takedy. To je top ten respect moment. No, teraz si to musím vynáhľať a dať ti ho späť. Poď. Treba vyhrať hlavne, to je... Oj. Ďalší chceš? Máš tam ďalší, aha! Joj! To už bolo moc, hej? Mal boostu len. Škoda. Teda, že žiadny skoro. Aj tak budeš MVPčko hry. Poď. Dobre, máš sám, v kúli, zober si boost a daj to hore. Prečo počujem za sebou? No, vyšiel za tebou, ale akože sám, vieš, akože že si bol. Tak, sa zle vyjadril. Mne príde, že ja každým krát, čo hrám proste Rocket, tak sa oveľa viac zlepšujem v tých oných aerial, air dribloch a proste v tom kontrole. Nice, pekne. Jasné, to ti stačí. To aj keď hráš s vyššími ránkami, či
teraz si už na skoro tak Diamond. Kurwa!